Niektorí hovoria, že býva blízko, vraj v 5. rožku vankúša. Iní tvrdia, že ďaleko, v krajine rozprávok na dobrú noc. Niektorí si myslia, že je to malé nočné strašidielko, ďalší, že je to ufónik a podľa iných je Buvik roznášač snov. Kot, kot, priložíme pod kotlík. Kot, kot, kotúľajte sa, kotkodáčikovia moji. Kot, kot, koťuhy, ale sa vám nechce na svet. Nebojte sa, o chvíľu sa už budete kotúľať a robiť kotrmelce. Zniesla sliepka vajíčko, bolo jej však máličko. Tak hneď zniesla druhé, tretie, štvrté, piaté. Je tam ešte niekto? Nikto. Tak vitajte, Petorčiatka, kurčiatka. Juj, či ste milé, utešené, okrúhle a bielučké. Som taká dojatá. To si zase ty? Ideš ho. Ešte mi zobudíš mojich žltáčikov. Kot, kot. Pekne spíte, nebláznite. O pár dní sa zobudíte. Pekne spíte, nebláznite. O pár dní sa zobudíte. Som Buvik z Buvilandu. A ja som zase vajíčko. A vieš, ty, milé vajíčko, že by si malo ešte spať? Mne sa ešte nechce spať. Chce sa mi ísť do sveta na vandrov. Fíha, na vajce je to pozoruhodný výkon. Ja som vajce na výlete a idem tam, čo vy viete. Žltok, bielok, škrupina, táto cesta baví ma. Ja som vajce na výlete a idem tam, čo vy viete. Žltok, bielok, škrupina, táto cesta baví ma. Pomôžem ti! Ďakujem ti, kamoško.
Zachránil si mi život. A to si nevedelo, že vajíčka nevedia plávať? Nikto ma neinformoval. Joj, šelma mačacia fúzatá. To znamená pre vajíčko smrteľné nebezpečenstvo. Pozrime sa, aké sú tie mačky prefíkané. Ešte sa z teba nevyliahol ani vtáčik a už si na teba brúsia zuby. Ďakujem ti, Búvik. Už som sa bálo, že nikdy nebudem kuriatkom. No, nie som si vôbec istý, či z teba niečo vyrastie. A to už prečo? No preto, lebo nechceš spať. Každý tvorček musí najprv dlho spinkať v maminej tme, aby sa mohol narodiť na tento svet. Hej, bratku, si ešte tam? Nezaspal si náhodou? Spí, konečne spí. Potichúčky, ľahúčko, tu je spiace vajíčko. Rýchlo spinkaj, dieťatko. Budíček je zakrátko. Dobrú noc, vajíčko.